Ja robím pre Luč pre dieťa. Je to moja organizácia a pomáham iným, kde rodičia sú veľmi dobrí, chodia do práce, starajú sa o deti. Žiaden problém tam není a im odoberú dieťa v zahraničí. Ja som bola svedkom týchto príbehov už veľmi veľa a vždy za vami prídem, lebo mi zoberete tú ťarchu preč a ja stať idem taká ľahká, taká naplnená tou dobrou energiou a môžem potom zase pomáhať ďalej. A tak o pol roka zase prídem tu za vami a vy zase mi to zoberiete. Kedykoľvek môžete prísť. Ale budem chodiť už častejšie, po včerajšku, určite častejšie. Áno. A keďže naše Slovensko teraz je tiež na takej veľkej križovatke, a ľudia vôbec nechápu, že keď je niekto homosexuál, že keď je niekto lesba, že má tu, ja to nazývam akože chorobu. A keď niekto žije v tom svojom svete za dverami a sa neukazuje, tak to ešte chápem do určitej miery. Ale ísť do ulic a kričať, že my máme rovnaké práva ako každý iný, tak toto už nie, pretože ja som matka 2 detí, mám vnúčata a aby ja som porodila dieťa a aby mohol vychovávať niekto, kto si nechce porodiť dieťa, nechce normálne žiť, tak s tým nesúhlasím, lebo nám vyrastú deti, ktoré nebudú ani dievčatá, ani muži, ani chlapci, ale potom budú naozaj to nikto. Lebo nemajú tie správne vzorce. Identitu svoju, áno. Svoju identitu, áno. Čo vy mi na to poviete? Lebo ja s tým bojujem dlhodobo už a hovorím o tom, lebo ešte by som chcela povedať, že prečo v zahraničí odoberajú nám, rodičom, ktorí sme zdravá rodina, mama, otec, odoberú dieťa heterosexuálnym a dávajú homosexuálnym. Lebo tam je možnosť uzavrieť manželstva. A keď sa uzavrie manželstvo, tak sa menia zákony. A myslím si, že toto chýba na Slovensku, že tí jednoduchší ľudia, alebo tí, ktorí nechodia po svete, tak ako ja, že behám, tak o tom nevedia. Oni povedia, no však nech žijú, to však nech sa zoberú. Hej, nám to nevadí, ale nám to vadí. Z toho princípu, že my prídeme o naše deti a tak ako v Anglicku naše slovenské pilierové deti boli dané do homosexuálnej rodiny. To tiež málo kto vie. Naše slovenské deti, rómske deti, ale matka, ktorá bola a je veľmi dobrá matka. Ona celé tie roky plače za nimi, smutí. To sú už dlhé roky, to není, že včera sa stalo. A prvé 2 deti sa jej vrátili, lebo jej zobrali všetky deti, ktoré mala maloleté. A naše slovenské pilierové deti dali homosexuálom v Anglicku. A ja budem plakať, keď toto tu začnú robiť. Veľmi. No pozrite, ja môžem vám tak povedať, hej, keď máte tu, neviem, jak sa volá tá fajka z vodovodu, hej, čo tam teče voda, keď to je mimo umývadla a teče tá voda a vy stále utierate, môžete byť jednička v okrese celom a aj tak to nedáte. Musíme ísť k princípu zastaviť tú vodu. Zastaviť ju. A ako to zastavíme? No pozrite, veľká hora pozostáva z malých zrniek. A poviete, to ja som len také zrnko. No ale keď sa dáme zrnko ku zrnku, tak premiestne sa celá hora. Čím môžeme začať? Pozrite, idú voľby za 2 týždne. Idú voľby, ja nejdem voliť, no na čo bude voliť? No tak vidíš. Môžeš 2 zrnka preložiť tam a neurobiš to. V Juhoslávii, keď bola vojna, niekoľkokrát som bol v Juhoslávii. 2-krát mi samopalom mierili na brucho. 2-krát, hej. No a prosím pekne, aj tak som šiel. Ja som nezastavil vojnu v tomto v Juhoslávii, ale tie 2 zrnká som tam odnesol. To som zrobil. A my všetci máme teraz jedinečnú možnosť zvoliť si konzervatívnu vládu. Konzervatívnu vládu. Nie to tí, čo kecali teraz, čo boli konzervatívne, ďaleko mali od konzervatívnej vlády. Ďaleko, veľmi ďaleko. Konzervatívnu vládu, čo sú za konzervatívne hodnoty. Nemám byť verný kamarátovi, pretože je môj kamarát pri voľbe, ani bratovi, pretože je môj pokrvný brat, ani kresťanskej strane, aj keď má v nadpise kresťanský. Ja mám byť verný Bohu.
Ak je kamarát verný Bohu, ak je môj brat verný Bohu a ak je kresťanská strana verná kresťanských zásadách, taký potom budem voliť. Ale nie iba, čo má napis. Nie. No a teraz prišli tu dve dámy, také vo veku, a povedali: pán farár, máme vás veľmi radi, ale máme dve neresci. Aké máte neresci? Fajčíme a sme z SAS. Hovorím, no tak tá prvá neresť sa dá veľmi rýchlo vykinožiť. Zasmiali sme sa a na konci som im povedal: milé dámy, ale ja vás voliť nebudem. Oni: a prečo? No pretože vás mám rád. Čože? Pretože vás mám veľmi rád. Tá filozofia, ktorú vy podporujete a vaša strana, nezabíja len nás a naše deti, ale aj vás a vaše deti. Preto vás voliť nebudem, lebo vás mám veľmi rád. Nestačí? Nelen vás, ale ani tých ľudí nebudem voliť, ktorí po voľbách s vami nevylučujú spoluprácu. Liberáli, vy sa nedostanete do vlády bez kresťanskej podpory. A vždycky len po kresťanských chrbtoch sa vyškrabu liberáli do vlády a potom bijú naše kresťanské hodnoty a tu máte dopad. Ak sa dostanú statoční ľudia do vlády a naozaj statoční ľudia do parlamentu, tak nie, že vy budete bojovať za to, aby vám vrátili deti. Štát bude bojovať za to na inej úrovni. Hej? A to je rozdiel. Či ja bojujem? No. A celý ten štát, nie, že sa bude pani prezidentka vyhovárať a pán Kiska sa bude vyhovárať, bo sa vyhovárali. Áno. Vyhovárali sa jeden i druhý sa vyhovárali. Ale tak, že budú bojovať za to. A žiadame a povieme termín odtedy dovtedy a žiadame. Ak chcete vlastné deti, prosím, uzavrite heterosexuálne manželstvo. Ak chcete vlastné deti. No to je jasné, že ak homosexuáli dvaja bývajú spolu, však dobre, môžu, to je ich vec. Dve lesby chcú, nech sa páči. Ale neberte nám naše deti. Jakým právom vy berete tomu dieťaťu otca alebo matku? Kto vám to dovolil? Kto vám toto dovolil? Vidíte? No a tak musí byť taká vláda a musia byť takíto ľudia, ktorí to tu sa neboja nahlas povedať. Ja to síce hovorím, ale ja nie som člen parlamentu. Ja som to aj v parlamente hovoril. Videli ste, jak rakety... Vy by ste mali tam ísť častejšie rozprávať. No, však videli ste, pani Kolíková, pánečko, jak raketa prvá vybehla. A už utekali von. Hej, pani prezidentky sa pýtali, že čo povie na to, že Kufovi dali cenu. No, že bola rada, že tam nebola. Ja vám z celého srdca gratulujem za tú cenu, lebo dokázal ste to, čo na Slovensku ako možná jediný kňaz, čo ste dokázali. Ale my potrebujeme principiálne ísť na vec. Principiálne na vec. Keď tu boli voľby predtým, bola pani starostka, nech je pán Boh žehná, bývalá starostka, 16 rokov furt nás sa snažili dať do konfliktu s cirkevnou vrchnosťou alebo so svetskou vrchnosťou. To robia liberáli. Všimnite si pred voľbami. Tu porušil trestný čin, tu porušil cirkevný zákon, všetko hneď do konfliktu sa snažia dať. Áno? Išli sme principiálne. Zavolal som si tu 4 kandidátov, čo mali byť, a ona 5. Ju som nevolal. Hovorím, tu si sadníme a dohodneme sa, koho budeme voliť. Čo? Nikto z vás nebude starosta. Čo, pán farár? Iba, že by sme si tu povedali, kto bude voliť a shodneme sa a tak. No a koho by ste vybrali? Ja nikoho. Ne Kufa vyberá. Kufa zjednocuje. Vy si vyberte. Tu sa dohodneme, kto bude kandidát. Dohodli sme sa a máme novú starostku, perfektná starostka. A principiálne sme šli na to. Nebudem sa baviť a krútiť okolo. O pár hlasov, maličko hlasov my sme vyhrali. Zúrili, nadávali, nepomohlo. Máme pokoj. Tak musíme aj teraz ísť. Zjednotiť sa vo voľbách, egoizmus nabok, pícha, panovačnosť nabok, nekúfa, píšne a panovačne povie, kto bude starosta. Vy si to povedzte. Ja vám hovorím, koho nevoliť za starostu. Toho nevoliť, otvorene. A tých si vy vyberte. Máme starostku, nás sa s ňou výborne robí. Výborne, máme druhú starostku, presne, takisto treba zrobiť s politikmi a potom na báze tej, kde majú oni väčšie možnosti, väčšiu silu a väčšiu váhu v medzinárodnom meritku a povedia, biele je biele a čierne je čierne. Nie, že vás kriminalizujú. Hej. Ešte aj mňa budú chcieť kriminalizovať, ale to robia furt. Ja som zvyknutý na to. Hej, po súdoch chodím jak na klavír na súdy. Hej, nebojím sa toho. Ani ja neviem, čo ma čaká, ale nebojte sa. Bohužiaľ. Aha, počúvate. Chvála Pánu Bohu, že za nami stojí nejaká iná sila, ktorá nám dala určité vnúknutie. No tak potom sme zjednotení. To najlepšie nás ešte len čaká.
No to je Amerika. To je paráda. No tak vidíte, to najlepšie nás ešte len čaká. Čiže to je potom, lepšie sa pracuje, keď viem, že to najlepšie nás čaká. Ja myslím, že viac k tomu nemám čo dodať. Fandím vám a som na vašej strane. A teraz my všetci sme na ťahu, celé Slovensko. Jak aj budú vidieť diváci tento príspevok, nech si zvážia. Potom nech nefňukajú, že dieťa ukradli tam, alebo tam ho dali. Nech nefňukajú. Každý mi to vieme, každý jeden vie. Už chlapcom, malým chlapcom, čo chovajú králíky. Keď dáš 2 samčekov, zosobášiš, tak máš po chove. Keď zosobášiš v úvodzovkách 2 samičky, zajačice, no tak máš po chove. Keď chceš, aby si reprodukciu zdravú zachoval, no tak musíš dať samčeka a samičku do chlevika. No to už vedia malé deti a tu budeme dajak sa hrať na vedeckú ideológiu. Však to je proti vede, proti prírode. Malí chlapci vedia, že to je blbosť. Proti solidnej a proti Bohu. A proti Bohu. Presne tak. Vy ste spomínal včera aj to, že aj tu do zariadenia vám prišli dievčatá, čo sa porezali a chcú sa zmeniť na iné pohlavie. K tomu vám poviem, že v zahraničí môže prísť dieťa a preoperujú na čo chce. Bez súhlasu rodiča. To je veľmi citlivá téma a mne, keby sa niekto tak dotkol dieťaťa, neviem, čo by som robila. Že by toto v škole počulo, alebo niekde. A už aj na Slovensku počas prázdnin, čo chodia do táborov, tak už sa to vnúcuje. Už prvý ohlas 1-2 mám zachytené, že nejaká taká prednáška prebehla. No tak ako si rodičia majú chrániť dieťa, keď dajú s dobrým úmyslom, ide do tábora, tam je postarané, tam len to sa rozpráva. V princípe, rozumiete, genderisti sa zakorenili v kultúre a v školstve. Povedzme rovno, ukradli nám deti. No, kradnú nám ich. Kradnú. A my naspäť. Kultúra a školstvo a nazad. A liberáli, a dávaj. Nie proti liberálom, ale zoberieme im zbraň z ruky. Ktoré to je? Parlament a vláda. Pif ho zobrať. Čo školstvo? Parlament a vláda. Zobrať im to. Áno. Bez kresťanských hlasov sa liberáli do parlamentu nedostanú. Buď to zradcovia kresťania ich volia, alebo potom hlupí ich volia. Hej. Nemajú rozum. Nevedomosť. Nevedomosť. Tak, aby som ich nepovedal na nich, že sú hlupáci, ale hlupo sa rozhodujú. Hej. Hlupo sa rozhodujú. Títo kresťania. No a za pomoci nich pozrite proti kresťanským hodnotám. Tak potom, či nesme hlupí, nezaslúžime si potom ten názov hlupí. Keď za pomoci mňa ja dám nôž tomu, čo mám potom bude mňa zraňovať a ohrozovať druhých. No, stačí. Áno. Myslím, že to stačí. Áno. Amen. Otče, poprosím vás ešte požehnanie pre všetky deti do sveta, ktoré sú odobraté. To môžem dať. A rodičom, aby vydržali v tom boji. Dobre, dávam požehnanie všetkým deťom. Znamená požehnanie, nech s nimi kráča Boh. Nech zostanú v láske. To je požehnanie. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Pán s vami. Na príhovorne poškvrneného srdca Panny Mária, svätého Jozefa, nech vás, najmä tie deti, všetkých tých rodičov, nech žehná Všemovúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu ďaká.